Za každou vojnou sú okrem medializovaných príčin skutočné príčiny. Mnohí ľudia poznajú z histórie, čo sa dialo počas druhej svetovej vojny. Skúmali ste však niekedy, čo tomu v skutočnosti predchádzalo? Začneme Martinom Lutherom, protestantským kňazom, ktorého myšlienky ovplyvnili Adolfa Hitlera a viedli k najväčšej genocíde v novodobej histórii. Tvrdil aj to, že Židia sú prekliatím pre nemecký národ a navrhoval, aby sa na počesť Boha a kresťanstva vypálili ich synagógy a školy. Vyhlásil, že ak pokrstí Žida, dovedie ho k mostu, zavesí mu na krk kameň a hodí ho do vody. Zároveň bol netolerantný voči iným kresťanským a náboženským hnutiam, a to až do takej miery, že požadoval trest smrti pre kresťanov, ktorí si Kristovo učenie vykladali inak ako on. Tieto radikálne názory, ktoré položili základy protestantizmu, zohrali úlohu pri budovaní a šírení nacizmu.